Vitajte v Dúbravskej pohovke. Je to relácia Dúbravskej televízie, kde predstavujeme významných hostí, významných či už bývalých športovcov, umelcov, alebo v niektorom inom obore, čo už čosi aj na Slovensku dosiahli. A dnes sme pozvali Janu Kuťkovú, bývalú vynikajúcu házanárku, ktorá už dlhé roky v Dúbravke býva. Koľko je to už presne? No, v Dubravke bývame od 78. roku. Ja som rodená Bratislavčanka, len som študovala v Nitre, kde som sa zoznamila so svojím manželom. Takže tam sme bývali určitý čas, ale potom sme prešli naspäť do Bratislavy. Ja pochádzam vlastne z okolia Račanského mýta a som veľmi spokojná v Dubravke. Sa nám to páči tu na, vždy sa nám to tu páčilo, je to pekné okolie, je tu kľud, takže my sme radi v Dubravke vy učíte na základnej škole na nejedlého, že aj ste triedna, tuším, u 8a. Stále to platí? Stále to platí. Učím na základnej škole nejedlého. Súčasne mám triedu 8a, čiže za rok vychádzajú zo školy, takže trošku budú nervy. Učím tam telesnú výchovu. Učím aj iné predmety. Ja môžem učiť aj na prvom stupni všetky predmety. Takže momentálne som tam jediná telocvikárka. A preto mám všetky telesné výchovy na druhom stupni, nejaké hodiny mám na prvom a zo so svojou triedou mám etickú výchovu. Neviem či všetci vaši kolegovia, alebo aj tie decká, ktoré určite vedia, čo ste vy vlastne v dosiahli, niektorí možno vedia, niektorí sa dozvedia možno aj z tejto relácie, takže poďme si teda zaspomínať ako ste vlastne sa stali tou takou veľkou, významnou a dôležitou reprezentantkou hádzanárkou. Takže prečo ste si vôbec vybrali hádzanu? Tuším, ste začali s plávaním, ak sa nemýlim. Áno, chodila som na všetky možné športy. V škole som navštevovala gymnastiku, potom som súťažne plávala, začala som chodiť na volejbal, čo ma teda veľmi bavilo. A moja sestra hrávala hádzanu, tak som začala aj na hádzanu chodiť. Samozrejme, časovo sa to nedalo stíhať. Tak som si vybrala tú hádzanú. Predsa bola som vychovávaná dosť v skromných podmienkach. Bolo, boli sme štyri a súrodenci, mala som dvoch bratov a mňa to stále ťahalo s tými chlapcami. Čiže ja som hrala futbal, hokej, plávala som dobre. Všetky hry, ktoré sme hrávali, vonku, tak som vlastne absolvovala s chaladmi a predsa tá hádzana je trošku taký tvrdší šport. Je to kontaktný šport, yeah. takže ma to tak pritiahlo voláko a predsa dávať góly bolo také pre mňa zaujímavejšie, ako dajme tomu v tom volejbale len blokovať, alebo v tom plávaní. Takže preto som sa rozhodla pre tú hádzanu. A kde ste teda s ňou konkrétne začínali v tých najmladších kategóriách? E, vtedy existoval v Bratislave klub Vinohrany Bratislava. To je približne, jak bolo Štrkovecké jazero. Jak je terajšia byla, tak tam bolo veľké futbalové ihrisko, no. veľké hádzanárske, ktoré sa samozrejme zlikvidovalo. Ako sa likvidujú, máme dosť v Bratislave. Áno, likvidujú sa vlastne ihriska, štadióny, stávajú sa banky a rôzne hypermarkety, čo je pre našu mládež veľmi dôležité. No aspoň majú, kde si vybrať peniaze a potom ich aj hneď minúť. No len ano, ich več... treba zarobiť kde si a športom sa dnes dá zarobiť, ale to už by sme do iných tém sa dostali. Aj, Poďme aj, teda tú vašu kariéru takúž, tú väčšiu ste asi rozbehli vnitre, že? Vnitre, pretože keď som vlastne skončila v tom dorasteneckom veku, tak som nastúpila na vysokú školu do Trnavy a tam sa to už nedalo stíhať, že do Trnavy študovať a do Bratislavy na tréningy, tak vtedy sme hráli univerziádu, my sme porazili všetky vysoké školy, boli sme tam dve hádzanárky, porazili sme veľkú fakultu telesnej výchovy a športu, kde boli všetky hádzanárky. Tréner bol Jan Kečkemety, ktorý bol vtedy reprezentačný tréner. Vtedy som mu vlastne asi padla do oka, hneď ma oslovil. Ja som študentka bola dobrá, takže nebol pre, problém s prestupom, tak som prestúpila z Trnavskej fakulty do Nitrianskej, no a vlastne týmto začalo. Dostala som sa do družstva, kde boli už vtedy reprezentantky známe mená Jana Kernerová, Zorica Štarkeová. E, takže e, prišla som ja ako úplný začiatočník a dostala som veľkú školu hádzanarsku. A chytila som sa šance. Ja som nebola nikdy nejaký extra talent, ale keď som chcela niečo dosiahnuť, tak som vedela, ako sa to hovorí ľudovo, niekomu prekusnúť krčnú tepnu, aby som teda to dokázala. Takže pre mňa to bola veľká škola a veľká drina, ale tej som sa ja nikdy nebála. Takže tam behom pol roka som vlastne sa dostala už aj do reprezentácie, kde znovu. Chytila som sa z tej šance. Väčšinou sa stáva tak, že 18-ročné, keď dojdú do reprezentačného výberu, sedia na lavičke. Mňa tréner postavil. Ja som bola nebojacná, tvrdá v rámci pravidiel a tým som si získala, dá sa povedať, stále miesto v zostave. Vy ste rávali na poste tej pivotky teda, že ano. ktorú dosť v tej házanej kto chodí otlkajú, že nejako spojky, ktoré si tam rozohrávajú a dávajú góly. Takže možno aj tá, že ste s tými bratmi tak vyrastali pri tých detských hrách, tam ste si to asi trošku si tak zvykli na to, že sa vám to tak celkom pozdávalo na to. poste. Ale áno, ja keď som náhodou niečo pokazila, tak som od svojho brata sem tam schytala jednu, ale to bolo tak v rámci hry. A v tom pivote to si človek zvykne. Dakedy sa mi zdá, že na tých spojkách je to ďaleko súrovší faul pre tú hráčku ako pre tú pivotku. Vy ste boli aj najlepšou házanarkou Slovenska, že dvakrát, 78, ano. potom 82. Ale najväčší úspech ste dosiali v tom 86., že to boli majstrovstvá sveta v Holandsku. V Holandsku. No a tam sme získali strieborné medaily ako Československo. Takže ako si spomínate na tú partiu spoluhráčky trénera? To bola taká skladba družstva, veľmi dobrá podľa mňa, pretože tam napríklad boli dievčata, ktoré boli odo mňa o 18 rokov mladšie. No ja musím povedať, že vy ste mali vtedy 35, 36 6, rokov. 36 no? rokov. 36 rokov. A boli tam 18-ročné hráčky, ale také vynikajúce talenty. Vlastne Lenka Černa doteraz chytá, teraz robí asistentku trénera v reprezentácii Monika Hejtmanková, to bola spojka. V tom veku ja som vlastne sa vrátila do reprezentácie, lebo ja už som skončila svoju reprezentačnú činnosť, lebo som mala už vtedy dve deti a stíhať to my sme hrali špičku ako družstvo, čiže my sme hrávali ligu, my sme hrávali poháre, potom reprezentácie, bolo toho veľa. Takže ja som sa rozlúčila s reprezentáciou, ale vtedy ma oslovil tréner, pretože ešte predtým, keď boli jedny majstrovstva, tak nám vypadla pivotka, Dana Tranžikova bola tehotná, tak som išla hrať, zase sa mi veľmi darilo. Znovu som sa ospravedlnila, že už nebudem, ale znovu ma vyťahol. On ma teda využíval nielen ako hráčku, ale... Zároveň e, mňa počúvali dievčatá, Mala som takú prírodzenú autoritu. Ja A učiteľ ju musí mať. E, a vtedy som neučila. Ja, ja viem, ale že už ste sa chystali aj hej, na tú dráhu. Ale tak to podľa mňa není tým, že či to je učiteľ. Máme učiteľov, keď nemajú aj u autoritu. A, a, ktorí ju sú a niektorí a úradníci ho no. majú. Hej? Ale jednoducho vedeli a počúvali ma a vedela som ten kolektív stmeliť, takže tam teda sa stretla aj staršia garda, aj stredná, aj najmladšia. Právna správna skladba to bola. Správna skladba, lebo už žien je ťažko robiť perspektívne družstvo, lebo dve, tri otehotnejú a darmo môžu s nimi rátať. Hmm. Takže vtedy to celkom ako vyšlo, aj tréner Zerzaň využil, čo sa dalo, všetky skúsenosti. Boli sme veľmi dobrá partia, ktorá vedela zaťahnuť jedna za druhú. Takže keď je kolektív dobrý, tak to veľmi veľa robí nielen nie výkonnosť, ale musí byť aj kolektív. Mali ste tam vo finále ťažké superky. súperky? Áno, vo finále sme hrali vlastne so Sovietským zväzom, ešte vtedajším, bývalým. hej bývalým, takže sme prehrali, ale zápas bol dobrý. Neviem, či to možno bolo aj tým, že... Už sme vedeli, že horšie ako druhé nemôžeme byť. Takže tak predsa len to bolo... to tak uspokojí. To uspokojí. Boli sme síce nešťastné, že máme, keď sme prehrali, aj sme si poplakali, ale bol to teda ozaj svetový výkon a, a svetový úspech pre nás. Vy ste vlastne aj preto sa tam dostali aj v neskoršom veku, pretože keď ste mali okolo tých 21 a tiež ste mohli ísť na majstrovstva sveta, tak ste čakali dceru Petru. Áno, ja som vlastne, bol, áno, ja som vlastne, moja Peťa sa narodila v 73. roku a vtedy boli majstrovstva sveta v Jugoslávii. Ja si pamätám, som doma pozerala televízor s takým veľkým bruchom, lebo väčšinou teda tie majstrovstva bývajú na záver kalendárneho roku. Ona sa narodila v decembri. Ja vôbec nelutujem, že som není na tých majstrovstvách. Človeku to trošku dojde, ako keď to vidí, ale ja som chcela mať dieťa, mala som to dieťa, potom som mala druhé a som to zvládala. Marcelu. Marcelu, ktorá o tri roky bola mladšia od nej. No a keď už hovoríme o deťoch, tak máme ešte syna, ktorý sa narodil v Bratislave. Oni sa narodil v Nitre, aj Marcela, aj Peťa. Áno, oni sa narodili v Nitre, potom sme sa presťahovali, tam máme strašne veľký vekový rozdiel medzi nimi. Vlastne oni boli už skoro dospelé. Mohli pri výchove pomáhať. Oni aj pomáhali, aj museli pomáhať, lebo ja som znovu začala hrávať. Vlastne ja, keď som porodila po každom dieťati, tak som sa vrátila. A takisto aj po Tomášovi, keď som už mala dosť rokov. Ale znovu som išla hrať, takže ja som im odovzdala brata a ja som išla na tréning do Rakúska. Ja som vtedy hrávala v Rakúsku. No ale vy ste samozrejme deťom aj dcerám sa venovali, oboch boli hádzanárky a dobré, že oni si zrejme už tie telocvične, tie športové užili už v mladosti, keď ste ich brávali na zápas. ako to býva v hádzanej, vo volejbale, to tam sa tými deťmi je, je ten plné PKO, pasienky, to by tak bolo. No ja keď som vlastne bola mladá, tak relatívne sme to mali dobre, lebo my sme mávali skorej tréning. Čiže ja keď som si otrenovala tak som vybrala deti buď zo školy alebo zo školky a mohla som byť s deťmi. Teraz to je horšie. Teraz väčšinou tie tréningy bývajú okolo tej 6, takže buď si nosia tie deti so sebou, čo nie je dobré, alebo ich majú starí rodičia, takže tiež je to trošku taký problém. Už s tým Tomášom to bolo horšie, toho som musela vláčiť všade. Keď bol úplne malinký, tak som ho mala uviazaného v tej klokanke takzvanej alebo kočár som brala so sebou, alebo potom mali dievčatá ho na starosti. Ten sa nám trošku hodil na inú stranu, ten tancuje rock and roll. Zaujímavé, že dievčatá na a on sa dal na tanečný šport, nelákal ho Hádza na futbal, basketbal, to chlapcov väčšinou tak. Sem tam akože si zahral s deťmi vonku a aj tu hádzanú vie, ale začal relatívne mladý ten rock'n'roll, lebo tam začínajú už tak dosť skoro. Takže tam sa aj čudovali, keď ma zbadali tréner volejbalistov, že a vy tu čo robíte? Hovorím, mám tu syna. A čo ten tancuje? Hmm. Tak to je voľaké divné. Ale on je aj nejaký juniorský majster sveta, Áno, nie? Z Nemecka. Z, z v Nemecka rock roll. doniesli ma zlatú medailu ako juniorská formácia majstrov sveta. No aby sme aj tú rodinu dokončili, už aj vnúčky, vnúci, ako to máte? Tuším, vnúčku ešte stále čakať. Vnúčku čakáme stále, ale nie momentálne. Takže moje dcery už sú vydaté obidve. Majú, každá má dvoch synov. Ten dvaja už chodia do školy. Obidvoch učím ja, obidvoch vnúkov. Dakedy je to dobre, dakedy nie Takže aj sa venujú športu. Ten starší robí hádzanú aj basketbal, je vysoký, je lavák. No jo, po nie. Po odcovi, čo je veľmi zaujímavé, ten malý, ten Marcelín syn, Maťko, ten len začína zatiaľ na také len pohybovky a na hádzanu chodí Najška 5 tiež raz do týždňa. Čiže to sú len také hry s tými deťmi, takže za chvíľočku sa to rozbehne. No ale všetko, keby nebolo Tomáša, nebolo by deti, že? Takže Založené to musíme aj. spomenúť, že Tomáš to je veľmi zaujímavý človek. Ja ho tiež dlho poznám. Známy tréner, ktorý už trénoval všeli kde, v Čechách, na Slovensku reprezentácie. A on veľmi mladý začínal ako trénovať, že v Nitre. A on bol, čo ja viem, on bol hudobník, spevák, nie? Takto, ako ste sa vlastne zoznámili? Bolo to nahádzané? Nie. My sme sa zoznamili vlastne v škole, lebo on v tom čase sa venoval hudbe. Bol teda spevák, hudobník a bol s kapelou hrať v Nemecku. Tam boli rok. A keď sa vrátil, lebo sa nechcel vrátiť voláko, tak otec sa dol jeho do auta, dovliekol ho naspäť. Čiže tým pádom on mal prerušené štúdium a dostal sa do ročníka tam, kde som bola ja, čiže do jedného krúžku na vysokej škole. Tak sme sa zoznámili, on predtým hrával hádzanu, ale nie na takej úrovni ako ja. A tým pádom vlastne ja, keď sme sa ešte zobrali, stále bol hudobník, ale už začal trénovať. Začal trénovať hádzanu, najprv do Rastenky, v nových zámkoch chodil, do zbehov chodil. Samozrejme, je teraz, už nebudem hovoriť, aký je teraz, ale vtedy bol celkom slušný, takže išiel, napredoval ďalej, dostával stále lepšie a lepšie družstva. Venoval sa stále ženám, alebo dievčenským družstvám. Trénoval aj mňa, čo teda... To bolo v štarte, že? V štarte Bratislava, čo... Vtedy sme boli vynikajúca partia. Aj ste to dosiahli, majstri ste boli samozrejme. Boli sme viackrát majsterky republiky, boli sme, hrali sme poháre, e, boli aj, sme... Aj tam ste boli ďaleko, boli že? Boli sme ďaleko, sme skončili druhé, takže bol to veľký úspech. Manžel, potom trénoval po celom Slovensku, trénoval v Nemecku, v Polsku, v Čechách viackrát. Takže my sme taká dosť rozbehaná rodina, taká by som povedala, atypická. Aj no Peťa teraz... tá už je známa moderátorka, že ano, televízna, ano. takže asi máte rado, že sa takto uchytila. Čo, čo Marcela? Marcela vlastne doteraz bola profesionálna hráčka, teraz je na materskej dovolenke, za chvíľku sa znovu chystá nastúpiť, malý Marcel má pol roka, takže chce hrať, takže trošku budeme to zase šeli ako flakovať z opaterov toho malého, no tak ale volá, ako to dáme dokopy. No určite, lebo všetci vám určite budú robiť radosť aj v športe, pretože z tých petiných chlapcov určite vyrastú dvojmetroví, či basketbalisti, azanári, volejbalisti, isto si vyberú. No, takže máte to aspoň pestre, máte sa čím zapodievať, ale vy ste potom ešte trošku aj trénovali, že? Než ste sa dali na pedagogickú kariéru. No, ja som vlastne... Ešte aj teraz trénujete? Ja stále trénujem. Ja som vlastne začala robiť trénerku, ešte som hrávala. Ja keď som bola s mojou Marcelou tehotná, tak vtedy som začala trénovať a odtedy trénujem. Čiže ja som aj hrávala a robila trénerku, popri tom alebo som hrávala v Rakúsku a tu som trénovala žiačky, dorastenky, stále trénujem, robila som aj reprezentačné výbery, kadetky, mala som juniorky, boli sme na majstrovstvách Európy, na majstrovstvách sveta v Číne sme boli. Takže ja tu trénerskú prax mám, trénovala som aj ženy prvolígové, zároveň som robila aj hrajúcu trénerku, ale to sa to ťažko zvládať. Pokiaľ mám doma rodinu, mám deti a ešte aj hrať, aj trénerka, to už bolo veľa. Takže ma to baví. Momentálne trénujem staršie dorastenky, Eškape Bratislava, čo je tiež náročné, lebo relatívne okrem jedného dňa máme každý deň tréning a, a víkend máme zápas. No, vás volala, volali aj mamina, že v tomto, pretože vy ste ako mamina, ale vy ste boli aj mamina aj v tých družstvách, kde ste pôsobili, či už ako hráčka alebo trénerka, to isté aj v škole. No, ja sa čudujem, ako to všetko zvládate, ale zrejme vám to ide a vám to ešte dlho pôjde. Čo v tej škole? Majú dnešné deti taký záujem treba zo ten šport do pohyb, ako to bolo za vašich čias? Deti majú záujem, ja sa len bojím toho, že teraz, keď, by sa, teda keď sa bude voliť nová vláda, lebo bol návrh, že aby boli 3 hodiny telesnej výchovy povinne. No to už malo byť 100 rokov, nie áno, teraz. Áno, ale teraz to mali odsúhlasiť. A teraz, keď sa zvolí nová vláda, a určite vieme, ako to chodí, keď bude nová vláda, všetko sa zase vymení, mm. všetkých odborníkov dáme nových. Áno. Hovorím to ironicky a na schvál. Takže ja, som, ja, sa bojím toho, aby to nezrušili. Tento no dúfaj, že budú mať toľko rozumu, že to nechajú, pretože tie 3 to je to minimum. To je to minimum. Určite prvý stupeň a tie, tí žiaci toho 5., 6., 7. ročníka by mali mať 3 hodiny, pretože vieme dobre, ako to teraz je. Deti dojdú domov, sadnú si za počítače, idú na Facebook. Skratka, majú málo pohybu. Ten, kto chce, chodi, Alebo dieťa toho, rodiča, ktorý má na to financie, tak chodia. To znamená, že jednoducho za všetko sa už platí a je to náročné aj ten šport. Čiže aspoň, aby získali vzťah k športu, potrebujeme, aby tie 3 hodiny telesnej výchovy boli. Deti majú záujem, aj chodia. S dievčatami je to trochu horšie, lebo dievčata pri tých 13-14 rokoch začínajú byť také trochu hnilé, ale tí chalani majú záujem. A zase záleží, keď sa im trošku popustí a keď im vytvoríme priestor, tak deti, deti robia. Je to horšie, ako to bolo. Takisto tá starostlivosť o, tie, o, o to školstvo a o tie telocvične nie je taká, aká bola. Musím to povedať, je to tak. Aj keď dostaneme nejaké peniaze, alebo prerábajú sa okná, alebo jedno s druhým, ale... Nie, nie, nie je to také. To znamená, že treba podchytiť tú mládež skôr, lebo potom sa to vypomstí. Ďakujem pekne. Našim hostom bola bývalá vynikajúca házanárka, trénerka, teraz učiteľka a všetko vlastne dohromady Jana Kuťková. Dovidenia.